Dobrý deň. Téme parkovanie v Košiciach sa venujem takmer rok. Po predložení prvotného návrhu riešenia parkovania do miestneho zastupiteľstva v Starom Meste som vzniesol niekoľko zásadných pripomienok. Absencia budovania nových parkovacích miest, nedostatočné riešenia pre rezidentov a neexistencia komplexného riešenia v nadväznosti na celkovú dopravu, cyklodopravu a prepojenia s MHD. Keďže som nevidel absolútne žiadnu snahu zo strany magistrátu a súkromnej parkovacej firmy o to, aby tieto pripomienky boli akceptované, spustil som petíciu za lepšie parkovanie. Mnohí z vás ju podpísali a mnohí ste sa ma pýtali: má to zmysel? Pomôže to? Moja odpoveď je áno. Podarilo sa mi spolu s vami vyvinúť verejný tlak a otvoriť aspoň akú takú diskusiu k tejto problematike, čo malo za následok, že mestské zastupiteľstvo tento zlý návrh neodsúhlasilo, hoci predstavitelia Smeru sa pár dní predtým vyjadrovali za. Navyše v tomto návrhu bol aj plán spoplatnenia všetkých parkovacích plôch na sídliskách v celom našom meste bez záväzku vybudovať akékoľvek parkovacie miesto. O to viac by som sa vám chcel aj touto cestou veľmi pekne poďakovať za váš podpis a prejavenie vášho názoru, čo v dnešných časoch môže spôsobiť aj problémy. Volám sa Rasťo Trnka a bojujem za vás. Rastislav Trnka, kandidát na poslanca do Košického samosprávneho kraja za obvod Košice 1. Voľte číslo 41.